Ja som tu strávila niekoľko pekných rokov, lebo od 96. roku, ako som išla na dôchodok, som tu pracovala ako kultúrna referentka. A sprevádzala som zároveň zahraničných hostí, takže viem, že i zahraničným, to znamená nemeckým hosťom, rakúskym hosťom, ale aj z iného zahraničia samozrejme sa budova veľmi páčila, lebo je krásna, moderná. No je pravda, že teraz už trošku potrebuje obnovu, ale to je na pláne. Toto bolo tu úžasné, to vám poviem úprimnú pravdu. Kto vstúpil, toto bolo priesvoľné a boli teda v strede tie kruhy na sedenie. Máme také čalovne, to bolo pekné. Do Bordova to bolo tak ladené. Ono tak všetko tu je dole na prízemí, gro všetko tu je tak, aby tí pacienti nemuseli hľadať po schodiach, ale všetko je tu na prízemí. Je to laboratórium, RTG, solárium, oxygenoterapia, všetky tie časti sú veľmi pekne tam spravené. Tak. Potom je prvé poschodie, takisto presne tento kruh. Pardon, ale som preskočila, ešte máme suterén dole, podpivničené a ten je tiež celý kruh takto presne. Tu sú ešte tie pôvodné staré čerpadlá všelijaké. Tak. Presne je to ten istý polkruh, ako aj dole sme boli. A takto sú hore až do 5. poschodia spravené izby. Na týchto chodbách všade bol tento kopylit a keďže sa nedali otvárať okná, neboli okná tu robené a nebolo to vetrateľné, tak sa vymenilo asi po 10 až 15 rokov, to už presne neviem, za bežné skla a kde sa dali teda aj okná. Ale nemyslím si, že sa to spravilo dobre, pretože tieto sklá, ktoré sú tu na týchto chodbách, strašne teplo teraz vytvárajú a jeho horúcotu. Všetko to nové je strašne také, by som povedala, že na prvý pohľad, aké je to krásne, honosné, ale keď prídete a užívate to, tak tedy zistíte, to pôvodne bolo lepšie. Asi taký mám ja dojem. Ale toto je pôvodné, vôbec sa neošetrovali tieto balkóny, tak ako sa spravili v tom 74., tak to je až dodnes. Keď prídete na tento balkón, tak máte úplné súkromie, že nevidíte vedľa susedov, ale vidíte tú prekrásnu prírodu. Pri tej samotnej realizácii som nebola, ale som nastúpila do zamestnania tu v 68. A vtedy už bolo prejednané realizácia aj nákresy baníka a začala sa tedy stavať výkop, prvé výkopy začali. Myslím si, že si požaduje, ak bude tu niečo sa meniť, alebo rekonštrukcie, ktoré bude sa robiť, tak chce pán architekt Matušik k tomu mať slovo a rozhodne by nebol súhlasil so vstupom, ktorý tu ten prístrešok spravili. To je, si myslím, že pokazané jeho pekné veľké dielo s maličkosťou.